Zdravím vás Tomáš Kultéty z Yukon Grizzly. Dneska si ukážeme jednoduchší úkon. Ideme meniť vrtuľky na tejto loďke D19. V podstate je to návod, ktorý môžete použiť na ktorúkoľvek kompaktnú zavážaciu loďku a nemusíte sa toho vôbec báť. Zvládnete to sami. Budete k tomu potrebovať menší krížový skrutkovač na odstránenie krytky, väčší plochý skrutkovač. Ja budem používať na odstránenie krytky elektronický skrutkovač, teplovzdušnú pištol a chvíľku trpezlivosti. Odstránime krytku, krytky si odložte, nestratili, dáme dole krytku, vidíme, že tu je vrtuľka obtočená silónom. Vrtuľku si jemne nahrejeme, ale na stopku. Medzi tým vrtuľku točím, aby sa mi neprehriala veľmi na jednom mieste. A vravím jemne, lebo ak je nahriatá príliš, tak má tendenciu zdeformovať sa. Chytím veľký plochý skrutkovač, položím ho pod stopku vrtuľky, ale potlačím v smere osy. Potlačím na jednom mieste, na druhom a v podstate ju stačí. Vrtuľku očistím alebo vymením za novú. To odporúčam vrtuľku pred týmto úkolom nahriať, taktiež len stopku a pozor na prsty. Položím ju naspäť, pritlačím voľnou rukou na doraz. Vymontujem naspäť krytku a sme hotoví.